Števo, vstávaj. Pre Boha, ja som strašne unavený. No tak, mal si ísť skôr večer spať. Ale tak proste ja som nebol unavený, veď pijeme kávu predsa večer ešte, tak. No tak si mal proste ísť spať. Ale ja som nevedel, že budem unavený. No dobre, nehádajme sa. No tak poďme zobudiť poďme zobudiť Emku a Vanesu, áno. Tak dobre, chodí k zobudiť. Števo je spať, Števo je spať, haha. Emka, Vanesa. Oj, čo je, mami? Vstávať a raňajkovať rýchle. Ocko pripraví raňajky. To už... No už, tak pozrieť zatiaľ to. Tak ja idem teda pozrieť telku. Nie, lebo ešte... dobre, pozrieť telku. Emka, stávaj. Dobre. No. Ja sa ešte idem okúpať, áno. Pozerajte zatiaľ televízor. Tak... Na to, aby som získal reakciu, potrebujem originálnu farebnú bankovku. Túto vložím medzi dve čierne. Pravú 100-eurovku vložím medzi dve čierne nedokončené. Potriem špeciálnou tekutinu. Aj bože, no to ja idem to tu už. Toto je raňajky pripraviť, lebo mi nedajú pokoj. Ja idem na záchod. A telka spadla. Mamka, ty sa kúpeš, dobre. Ja idem iba na záchod. A? Splášneme. Dobre, už som. Zaistila aj nastrihané papieriky, rozmerov eurobankoviek, nominálnych hodnot 500, 200 a 100 eur. Zadržaný muž je už momentálne vo väzbe, ak mu preukážu vinu, hrozí mu až 15-ročné väzenie. Michal Hečko, televízia. Idem k vám. Išiel už tatíku robiť raňajky? Áno. Podnikavá mladá žena inzerovala cez internet, keď dostala peniaze na účet, viac sa neozvala. Pred políciou sa úspešne ukrývala niekoľko mesiacov. Dnes už ale sú... Dievčence, raňajky sú hotové. Ideme. Mami, mne je strašne zle. No tak si ľahni a prídeš sa nájsť. Ja teraz nechcem, mne je strašne zle. No dobre, tak si ľahni. Dobre. Ale ináč potom tu nepríde sesternica tvoja. A mala tu prísť? No áno.
No tak nech príde, ja sa dovtedy určite dozdravím, no musím. No, budem zdravá teda, nedozdravím. Ale, no dobre. Ani ja teraz nechcem. Dobre. Tátik, spravil si predvoj? No tak... Áno, spravil som iba predvoj, pretože videl som, že nejako naša Vanessa nie je v poriadku, tak som teda... Dobre, tak my sa dvaja teda ideme nájsť a potom vy budete jesť. Ďakujem, že si pripravil to. A neviem udržať rovnováhu. Ministerská agentúra totiž tučný balík peňazí rozdelila. Musím nejakú inú stoličku si zobrať. Pretože na tej... Ja neviem stať. No tak nie, toto nie. Zoberiem si inú stoličku. Dobre, tak mám inú. Tak tebe jak fajn. Tak, a budem jesť. Tak a ja teda, no ja neviem, že či ja. Tak. Ako ti je zle na grcanie? No áno, ale nebudem určite grcať. Choď pre istotu. Segra. Povedala som ti, že nie. Tak dobre. Na Silvestra bola zverejnená táto výzva okolo 1 hodiny v noci a bolo potrebné doručiť túto žiadosť do podzápateľne do 12 na Silvestra. Mailom posielili osobne odniesť do Bratislavy už nie. Je to štandardné, aby sa výzvy s takýmto objemom peňazí objavili na internete v poslednom roku a organizácie s tým mali takýto stres? Išlo naozaj len o ústretovo, aby ten nový projekt bol realizovaný čo najskôr. Je nám absolútne jasné, že ani v tomto projekte nie sme schopní. No, ja som... Pretože tá zodpovednosť stále naozaj leží na pleciach samozprávy. No, ja som už zjedla. Veď nezjedla si. No, tak nechám to im, že by si nerobil. Dobrá, ja nechám Vanessa. No, choďte jesť. Pripravili ste nám. Pripravili ste nám. Nie, my sme vám nechali. Dobre. Idem sa. Bol maximálny záujem zabezpečiť, aby počet ľudí, ktorí predtým v tom projekte bol zainteresovaný, bol zachovaný. No ale prečo potom toľko starkých teraz narieka, že nevedia, čo s nimi bude, keď im opatrovateľky verú? Katolícka charita netají, že... No tak ja som už zjedla. No nezjedla, ale tak ja už nechcem. Ani ja už nechcem. Nikto nikomu nedával garanciu, že tí, ktorí boli úspešní Mami, oci už nechceme. budú úspešní aj tu. Dobre, holky. A zase spadol televízor. Pretože práve oni budú musieť možno odísť z práce alebo rozmýšľať desiať peniaze na to, aby sami vytvorili pracovné miesto pre obyvateľku. Spolupracovali Jantri bola televízia Markiza. O, niekto klope. No tak ja idem otvoriť. Dnes totiž oznámilo, že do volieb už žiadneho nevymenuje. Koncom januára, koncom februára, tak v jednej z kľúčových inštitúcií v krajine ostane pracovať už len 10 sudcov. To môže skomplikovať rozhodovanie napríklad v prípadoch, kedy by sa hlasy sudcov mohli rozdeliť presne na polovicu. Ahojte. Ahoj. Tak som sa na teba tešila. Ahoj. Čo ti je? Nič. Čo je?
ja neviem, od rána. No, pokým zistila, že ideme, tu je nejaká čudná. No dobre, tak poďte ďalej. Tak poď. Idem. Nie som hlúpa. Veď viem, že ideme tu. Ahojte, dievčatá. Ahoj, Anička. Ahoj. V roku 2011 Európa sa borí v dlhoch, Grécko stojí pred krachom, euro sa otriasa, kríza vstúpila do Nauka, čo je? získala prívlastok. Neviem. A vtedy, keď zistila, že ideme sem, tak by nejaká čudná. Politikov máme do roku 2019 Nie, ahoj. upozornilo, že sme si to možno sami skomplikovali. Hlavné riziko vychádza z pripravovaných výdavkov na plánovaný PPP projekt výstavby Bratislavského notného Ahojte, obchvatu. dievčatá. Obchvat hlavného mesta máme súkromníkovi zaplatiť miliardu až 700 miliónov eur. V ročných splátkach po 57 miliónov počas 30 rokov. Vláda priznáva, s odplatom... No tak to bolo celé videjko, tak dávajte lajky, odbery, komentáre. Tak ahoj.